Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, milé sestričky. Vítam vás na dnešnom workshope, ktorý sa bude týkať spánku podľa Sunny. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi šrahli sadri wa yasirli amri. Wahdul uqtatan min lisanihi yafqahu qawli. Pane môj, rozšír mi hruď, uľahči mi moju vec, rozviaž úzol z môjho jazyka, aby pochopili moje slová. Na úvod také zamyslenie. Stáva sa nám často, že ideš spať neskoro, nepočuješ budík na fadžr, si unavená ráno a prvú vec, po ktorej siahneš, je káva. Chceš si užiť zdravý spánok, ktorý ti dá energiu na celý deň? Zlepšiť si svoju dennú rutinu? Ak na to odpovedáš áno, tak alhamdulillah si tu správne. Vítam ťa na tomto workshope. Volám sa Sumaja. Som odborníčka v zdravom životnom štýle podľa Sunny a odovzdávam ti informácie o tom, ako ti Sunna praktiky pomôžu vylepšiť tvoj spánok a celkové zdravie. Svoje poznatky čerpám z Koránu, Sunny a doplňam ich takisto aj o vedecké poznatky modernej medicíny, ktoré si každodenne zveľaďujem. Čo sú ciele dnešného workshopu? V prvom rade by som chcela, aby sme pochopili ten význam spánku v islame, aby sme si osvojili sunna rutinu pred spaním, či je to vudu, dua alebo recitácia Koránu a taktiež sa naučiť nejaké techniky, ktoré by nám zlepšili náš spánok a celkové zdravie. Ak máte pracovný zošit po ruke vytlačený alebo online, tak sú tam niektoré úlohy, ktoré vám pomôžu troška v sebareflexii. Môžete si, keď to pozeráte zo záznamu, zastaviť video a zapísať si svoje odpovede. Takže poďme sa najprv pozrieť, prečo Allah subhanahu wa ta'ala stvoril spánok. Spánok je jednoznačne dar, ktorý nám slúži na obnovu síl a regeneráciu tela aj mysle. Je to čas pokoja a ticha, vhodná na odpočinok. A zase deň je určený na aktivitu, prácu a naplňanie povinností života. Vieme, že duša počas spánku cestuje a je v rukách Allah subhanahu wa ta'ala. A spánok je ako pripomienkou smrti, ak sa človek neprebudí, tak zomrel. Spánok môže byť formou ibády, uctievania, ak sa vykonáva so správnym úmyslom a podľa sunny proroka. Môžete si zodpovedať prvú otázku z pracovného zošita, ako môže byť spánok aktom uctievania. Skúsme porozmýšľať, či už je to napríklad sila, získať silu, aby sme vstali na čas na fadžr, aby sme boli naplnení energiou pri našej práci, alebo štúdium, napríklad niektoré, keď študujete. Takže môžete tam niečo zaznamenať, čo si myslíte, čo by vám to mohlo pomôcť, ak by ste správne praktikovali spánkovú rutinu. Poďme ďalej. Ako vyzerala etiketa prorokovho spánku? Sallallahu alaihi wasallam. Možno, že niektoré určite viete, že zaspával, ľahol si na pravý bok s rukou pod lícom, pred spaním si vykonal vudu ako na modlitbu, recitoval dua a verše z Koránu, vyhýbal sa spánku na bruchu a vyhýbal sa spánku pred modlitbou Iša a takisto aj zbytočným rozhovorom. Na tieto veci máme aj dôkazy z hadísov, poďme si ich prečítať. Keď si ľahneš do postele, vykonaj si vudu ako na modlitbu, potom si ľahni na pravý bok. Alebo máme tu ďalej, kedykoľvek sa
Aláha sallallahu alaihi wasallam chystal ísť spať, položil svoju pravú ruku pod svoje líce. Taktiež prorok zakázal spánok, sallallahu alaihi wasallam, spánok na bruchu. Je to spôsob spánku, ktorý Allah nemá rád. A ešte jeden z týchto hadithov hovorí, prorok posol Allaha nemal rád, keď sa išlo spať pred modlitbou Iša a keď sa po nej viedli rozhovory. Toto si tiež môžete zapísať podľa samých seba, ktoré z týchto činností už vykonávaš. Takže dávam chvíľočku čas, aby ste si to mohli vyplniť. Alebo ktoré sa chystáte si to zaradiť aj do tej svojej dennej, večernej rutiny. Či už je to vudu pred spaním, alebo spánok na pravom boku, teda keď sa ľaháme do postele, tak si ľahneme na pravý bok, alebo recitujete duá, Ajet al-Kursík, iné verše z Koránu, vyhýbate sa spánku na bruchu, alebo chodíš spať skôr. Tak, poďme ďalej. Ako môže vplývať poloha našeho spánku? Toto sú veci doplnené vlastne z tých lekárskych vedeckých poznatkov. Odborníci upozorňujú, že tá spánková poloha môže ovplyvniť trávenie, krvný obeh, tlak na orgány a kvalitu spánku, čo môže nepriamo ovplyvniť aj hormonálnu rovnováhu. Napríklad srdce, teda máme na ľavej strane, a spánok na pravom boku znižuje tlak na srdce, čo je priaznivé najmä pre ľudí s kardiovaskulárnymi problémami. Potom, čo sa týka žalúdka, tak je tvarovaný tak, aby ten spánok na pravom boku zlepšoval naše trávenie a znižuje reflux. Spánok na pravom boku môže takisto aj podporiť lymfatickú drenáž na pravej strane tela, čo pomáha pri odstraňovaní toxínov. Ide však zatiaľ len o teóriu. Na potvrdenie tohto účinku je potrebný ďalší výskum. Takže sú nás zase prekonáva a veda ešte stále doháňa a skúma. Čo je dôležité si uvedomiť, že naozaj počas nášho spánku kvalitného sa aktivuje tzv. Lymfatický systém v mozgu, čo je špeciálna forma lymfatického systému, ktorý čistí mozog od toxínov. Čiže práve preto je ten kvalitný spánok dôležitý pre zdravie mozgu. A dáte mi určite za pravdu, že teraz tých toxínov je naozaj veľa a neradi by sme ich tam v tom mozgu mali až priveľa, aby nám zasahovali do nášho zdravia. Takže toto je dôležité. A ešte spomeniem z týchto výskumov poloha hlavy pri spánku. A z týchto štúdií, alebo tieto štúdie ukázali, že ergonomické vankúše s optimálnou výškou zlepšujú kvalitu spánku a znižujú bolesti krku. A iná štúdia zdôrazňuje, že vhodná výška a tvar vankúša môžu zlepšiť spánkovú efektivitu a znížiť mikroprebúdzania počas noci. A toto vám takú pomôcku som chcela prispieť, čo sa týka týchto dvoch fáz spánku. Jedna fáza sa volá Rapid Eye Movement alebo REM, alebo druhá Non-Rapid Eye Movement. Každá jedna je špecifikovaná na určitú oblasť. Táto prvá Rapid Eye Movement je dôležitá významovo pri konsolidácie pamäte, učenie, kreativita a emočná rovnováha. Kdežto
Non-rapid eye movement alebo teda slúži na obnovu energie, posilnenie imunity a detoxikáciu mozgu. Takže v tejto tabulke potom môžete sa zorientovať, a kedy ten spánok alebo tá fáza začína, kde je dominantná. Ako by sme, ako melatonín, jeden z tých veľmi dôležitých hormónov, hormón spánku a kortizol ovplyvňujú náš hlboký spánok. Takže určite viete, že melatonín sa začína tvoriť večer pri tme a pomáha telu prejsť do spánku. Jeho hladina je najvyššia počas noci, čo podporuje nástup hlbokého spánku, ktorý my potrebujeme teda dosiahnuť na tú regeneráciu. A zase kortizol, hormón stresový, má opačný rytmus. Stúpa ráno a klesá večer. Vysoký kortizol môže práve že narúšať naše zaspávanie a znížiť kvalitu hlbokého spánku. Táto fáza je najhlbšia a najregeneračnejšia časť spánku. Prebieha najintenzívnejšie v tých prvých 2 až 3 hodinách po zaspaní, keď je ten melatonín vysoký a kortizol zase opačne nízky v tom. A to sú niektoré rady, ktoré vám pomôžu, aby sme mohli podporiť tento hlboký regeneračný spánok. Takže jednou z takých dôležitých vecí, čo môžeme zaradiť, je napríklad byť bez obrazoviek minimálne aspoň tých 30 minút pred spaním. Namiesto toho môžeme si zobrať Korán, čítať si alebo opakovať si, robiť dua a taktiež aj robiť napríklad denník vďačnosti, písať si. Dĺžka spánku by mala byť medzi 7 až 8 hodín a miestnosť približne tých 19 stupňov, ktorý môže podporovať hlboký spánok. Aj pravidelné chodenie pravidelný ten režim toho nášho spánku nám môže veľmi pomôcť. Taktiež obmedzenie svetla večer, najmä to modré svetlo z obrazoviek, podporíme tvorbu melatonínu. Ak sa vyhneme stresu pred spaním, tak tiež nám to môže veľmi prispieť k zlepšeniu spánku. Vieme, že stres nám zvyšuje kortizol a taktiež, aby sme mali v izbe, kde spíme, tmu a pokoj, ticho, bez nejakých rušivých momentov. Je to tiež dôležité, aby sme dosiahli tento hlboký spánok. Pokiaľ niektoré činnosti robíte, môžete si to poznačiť do svojej tabulky, čiže moja spánková rutina a prostredie. Či už to vykonávate pravidelne, alebo sa snažíte, alebo to chcete úplne zaviesť do svojej rutiny, do svojich plánov, tak si to môžete poznačiť. Okay. Dôležité je spomenúť, aby sme vedeli, že aké sú tie dôsledky toho nedostatku spánku. Pokiaľ máme dlhodobý problém so spánkom a jednoducho sa nám nedarí, tak môžeme si spôsobiť kardiovaskulárne ochorenie, napríklad zvýšený krvný tlak, vyššie riziko infarktu, mozgovej mŕtvice alebo potom problémy s diabetes číslo 2, obezita, zvýšená chuť na kalorické jedlá, hormonálna nerovnováha.
A taktiež si môžeme znížiť aj tú imunitu, čiže viacej sme potom chorľavé a podliehame tým infekciám. Um, Môžeme pocítiť slabšiu pamäť alebo koncentráciu a máme vyššie riziko Alzheimerovej choroby. No a čo sa týka nás žien, tak tie hormonálne výkyvy sú bežné, ak nemáme ten správny rytmus spánkový a kvalitný spánok hlboký. Taktiež, keď nemáme nedostatok spánku, tak si budujeme chronický stres a môžeme byť podráždené a zvyšovať si hladinu stresových hormónov. Poznačila som si tu ešte vedecké poznatky o spánku a regulácii glukózy. Napríklad, keď máme krátky spánok dlhodobo, tak to súvisí so zvýšenou hladinou glukózy nalačno a inzulínovou rezistenciou, čo tiež môže zvyšovať riziko cukrovky typu 2. A najnovšia štúdia z roku 2025 ukázala, že zlá kvalita spánku a extrémna dĺžka spánku sú tiež spojené s zvýšeným kolísaním hladiny glukózy u dospelých s cukrovkou. Taktiež aj čas zaspávania je tiež dôležitý. Napríklad ľudia, ktorí neskôr chodia spať alebo menej, majú horšiu glykemickú kontrolu. Čiže ide o ten narušený cirkadiálny rytmus a ovplyvňuje to produkciu inzulínu, citlivosť buniek na glukózu, metabolizmus cukrov. Dôležité otázky číslo 4 a 5, môžete si ich zodpovedať. Ako sa cítiš zo skúsenosti po noci s menej ako 6 hodinami spánku? A či zažívaš niektoré z týchto dôsledkov nedostatku spánku? Čiže môžete si napísať 3 nejaké konkrétne prejavy, ktoré cítite, keď nespíte dosť. Či je to únava, podráždenosť, ospalosť, výkonnosť znížená. No, dám ešte chvíľku. Alebo bolesti hlavy sú časté, zhoršená nálada. Okay. No a nejaké pomôcky, ktoré nám môžu pomôcť, aby sme podporili náš lepší spánok. Mám tu vymenované niektoré určite možno, že aj používate alebo zaraďujete do svojej rutiny. Napríklad máme tu melatonín, valeriána lekárska, medovka lekárska, mučenka pleťová a levandula je taktiež známa. A chmeľ, asi taký najznámejší je magnézium a ashwagandha pred spaním, ktoré teda regulujú nervový systém a pomáhajú telu uvoľniť sa. A ashwagandha je známa tým, že znižuje hladinu kortizolu a zlepšuje kvalitu spánku. Tak ešte na záver dua. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sláva ti, o Allah, a chvála ti patrí. Svedčím, že nie je božstva okrem teba. Prosím ťa o
odpustenie a kajám sa k tebe. Tieto informácie boli preventívne, pokiaľ sú nejaké sestry, ktoré majú naozaj vážne a dlhodobé problémy so spánkom, je veľmi dobre sa najprv poradiť s odborným lekárom, ktorý môže túto vec hĺbšie odchytiť. Barakallahu fíkum.